Jana ide. Rástočné smer Klenovec. Dáme riadne reliknicu, to daj pomalšie, lebo debil pôjde, to potom môžeš to rúbať. Hore kopcu môžeš to rúbať. Nie, nie. Tu je taká sprostá zákruta. A veľmi úzká cesta tu je. Pár kamionov vydebalo. Poď. Ešte len tuto začnú vodidla, tam si daj štvorku. Teraz dávaj štvorku. Poď. Wow. Teraz nás trošku rozhojdá. To nič. Jana kúri, hej? No, to treba. Takto to treba. Čo to mi dáte zastaň hore? Ale 70. To je nič ešte. To je nič, tu to chodíme tak riadne. Dáme si 5. Hore, nevieš, tu si dáš 4. Čo? Nie, neboj sa. Neboj sa. No, dobre. Tu ti zastanem tak, keď tam. Ale nie v zákrute. Tak nie. Tak ja V neviem. strede cesty zákrute. Tu na. Dobre. Inak ten kopec mám najradšej. Ten, kde nás tak hádzalo, ten mám rada. Tam idem aj ja rýchlo do kopca. Sa mi páči. Provizornú ručnú dáme. Provizornú ručnú. Vieš, ako takedy zvykneme brzdiť? Skoro sme strunu stratili. Že ja držím nohy na pedáloch, Jana príde, Jana rukou podrží brzdu, ja vystúpim, potom Jana nastúpi a ja chytím brzdu. Aj keď sme v kopci. Ja, vy robíte veci. Tak ale vieš ako, lebo nám to nedrží tá brzda. To je iba tak. A nestrať tú strunku inak. Veď tu je. Nie strať. Tak ju dám semka. No dobre, poď. Že iba šofér má vždy pásy. No? Že iba šofér má vždy pásy. Všetci, nie? Ja si Ale si tako strašne veľmi vpredu, Jana. Ja vpredu som. Moment, máš strašne hore, ja ho má dole. Tak si ho nastav. Čo? Teraz si ho nastavovať. Tu sa zvyknú z ruky pásy. Už to je to prekopa. A keď idem niekedy, že v noci, že bežím, tak párkrát sa mi už stalo, že vyletelo na mňa riadne auto. Ty nebež v noci. Ideme tam. Slovenské ženy jazdia hent. Ideme tu zóny. Redukciu sa mi nechce tam nepotiť. Nie. To bola Toyota? To Neviem. bol Čurko, mladý Jano asi.